Čaute, ja vás vítam v novom roku a rozhodli sme sa pre tento rok špecialitu, že budeme pre vás natáčať viacej videí, samozrejme, ak máte o to záujem. Budeme dávať nejaký taký priebežný súhrn toho, čo aktuálne máme v dielni, na čom sa pracuje a potom samozrejme jednotlivé projekty nejako separátne, ale v podstate môžete si sami povedať, že čo by ste chceli, aký tento content vás zaujíma a skúsime sa tomu prispôsobiť. Takže poďme si pozrieť, čo tu máme a čo nás čaká v najbližšej dobe. A samozrejme, ako ste si určite všimli, máme novú kanceláriu a prijímací priestor pre vás, aby sme mohli kľude prebrať projekty. Tu sme si uložili nejaké naše ocenenia. Poďme sa pozrieť samozrejme ďalej. Tuto je moja zbierka autíčok, ktoré som zbieral ešte ako dieťa, plus samozrejme niečo nové. Tu sú nejaké naše projekty, ktoré robíme vo voľnom čase, ale poďme sa teraz pozrieť, čo máme v dielni a čo vás čaká najbližšiu dobu. Máme už začatý projekt Mercedesu V202, je to vlastne prvý Mercedes so označením C s kitom DTM. Robíme to pre zákazníka, to si pozrieme bližšie, boli tam obrovské problémy, lebo je to jeden z mála kitov, ktorý relatívne pasoval. Problém tohto auta bol to, že to auto musíte znížiť asi 16 cm kvôli tým lemom samotným. Preto na tom vidno v podstate, že lemy sme museli vyrábať nové a museli sme to celé oklamať. Ale k tomu projektu si určite niečo povieme neskôr. Poďme pozerať teraz do našej prípravovne, čo tam máme. Tu máme ďalší projekt, ktorý už je u nás nejaký ten týždeň, mesiac. Je to určite známe auto pre niekoho, s týmto zdravíme Dana. S týmto autom sa už v podstate blížime do finále. To auto v podstate v nejakom podobnom tvare bolo, ale tým, že je to nová karoséria, tak sa ten bodykit na novo prepracoval. A samozrejme už keď to sa robí na nové auto, tak už sme si tam pridali aj nejaké naše veci. Vlastne vyrábalo sa tu v podstate skoro všetko, okrem strechy a zadného kufra. To auto bude celé v laminátu. Je vlastne extrémne rozšírené a vyrábali sa vlastne väčšie lemy a všetko, ale môžeme si takisto o tomto projekte potom povedať viacej, keby vás to zaujímalo. Takže v podstate toto je teraz najbližšie, čo nás čaká dokončiť. Máme ešte asi týždeň na nejaké brúsenie, potom to pôjde do toho striekacieho tmelu, ktorý sa vlastne vyhladí, ide plnič a pôjde to do laku a konečne si to budeme môcť zložiť a na jar sa povoziť. Tu máme ďalší projekt, tentokrát to je môj osobný projekt. Toto auto som kúpil, už je to asi rok a prisahám, som na tom urobil asi raz 2 km na pumpu, 3 to stojí, ale rozhodol som sa, že už to konečne dokončím. Kúpil som si na to aspoň kolesa. Sú to Worky v celkom veľkom rozmere. Dlho som ich hľadal, respektíve nie, že hľadal, ale sú to kolesa, ktoré boli na jednom našom projekte, ktorý sme robili asi pred 12 rokmi na takom elektrickom Porsche. Potom tie kolesa chodili po Slovensku a asi po nejakej dlobe sme sa dohodli s tým majiteľom, ktorý ich vykúpil, že teda ich zoberiem naspäť, lebo oni tie kolesa na nič moc iné nepasujú, nakoľko je to vzadu 1,5 palcový disk z ET-35, tak na tento projekt sú ideálni, že v podstate bez podložiek to vyzerá takto. A čo ideme z tohto auta robiť, tí, čo ma poznáte a viete, že mám vlastne takéto isté oranžové, na ktoré máme prestavbový kit. Vlastne je to Porsche Boxster, na ktorý vieme urobiť kit, ktorý to prestáva na 911, s tým, že to ostalo cabrio. Ale toto auto vlastne spravíme tak, že bude z toho coupe verzia a jediný rozdiel medzi 911 bude, že toto bude mať motor v strede, plus samozrejme nejaké špeciality, takže máte sa na čo tešiť. A ešte tu máme jeden projekt, ale ten sa musíme presunúť do druhej dielne, takže poďme si ešte to pozrieť. Presunuli sme sa do inej dielne, tu nekuríme pre toto oblečenie. No tu nás čaká asi jeden z posledných projektov na túto jar. Je to Mercedes SL s AMG-čkovým motorom a ide na to ten Black Series kit v podstate, ktorý máme iba tak priložený, aby sme vedeli, čo tam sedí a nesedí. Objednali sme na to zatiaľ kolesa. Sú to vlastne disky v 20-kovom rozmere, predok 10 palec, zadok 12, takže celkom široké. A môžeme si to pozrieť dookola v podstate, čo nás tu čaká. Tí, čo poznáte Black Series, tak vlastne to auto je veľmi veľký kus rozšírené. Samozrejme, toto je replikový kit, ktorý je v takej kvalite, aké je. Takže nič nové, takže všetko sa bude orezávať a pasovať na novo, aby to auto vyzeralo podľa nejakých takých našich štandardov. A malo by to byť hotové pravdepodobne 1. mája na Slovákeringu. Si ho môžete prísť pozrieť, keď sa všetko podarí, takže vidíme sa tam. A ešte, ak sme otvorili túto dielňu, tak som skoro úplne zabudol, že tu mám ďalší svoj osobný projekt, ktorý tiež si hovorím, že už, ale dúfam, že tento rok sa do toho pustím. Je to vlastne Audi na GT Coupe a už je to na podvozku, sú tam veľké brzdy, sú tam kolesa a v podstate už tomu chýba dorobiť len ten ikonický
UR Quattro Kit a plus samozrejme nebude to replika, ale taký nejaký restomod, jak to my zvykneme robiť, takže na to sa celkom teším, ale na to sa asi dostanem niekedy v lete, keď sa všetko podarí, takže na toto sa tiež môžete tešiť a budeme si priebežne dávať tie videá, ako som slúbil, to znamená, že keď sa podarí, tak možno, že raz týždeň, raz za 2 týždne nejaký progres, čo sme spravili. Takže čaute.